Tak, że zdrowite piwko pri ďalšom parte tanky online. Spamujete ma s tým denno, denne, den a noc. Stále 24 hodín denne, aby som natočil ďalší part. Tak je tu. Zobral som si jedného diváka, s ktorým sa zahráme. A ak chcete nejaké informácie k tomuto, tak skúste dopozerať celú čas a v priebehu toho vám niečo oznámim len pre tých, ktorí to dopozerajú. Takže poďme na to, ja som založil som miestnosť, už sa hrá, len som potreboval natočiť nejaký úvod a poďme na to, teda ďakujem vám strašne moc za rady. Kde je to? Ďakujem strašne moc za rady a je to super, lebo môžem už ovládať aj VASD a kúpil som si nové dielo sa volá Tande, vy si mi odporúčali Firebeard, nejaké, čo to bolo ešte, Twins a ja som si nakoniec kúpil Thunder. S tým, že som si ho vyupgradoval, aj podvozok som si vyupgradoval, mám nejakého Huntera a seká mi teda parádne. Sme tu zatiaľ traja, tak dúfam, že ešte dojdú nejakí hráči teda. No takže ľudia, konečne sa mi podarilo nájsť nejakú miestnosť, kde je aj viac ľudí, sú tu nejakí Rusáci, ale konečne si ho môžem zahrať, lebo doteraz tu bolo strašne málo ľudí, nikto sa chcel pripojiť do mojej miestnosti. Na budúce to sa mi bude lepšie, keď založím nejakú ja a zavolám aj divákov, ale toto bolo strašné, sme tam boli dvaja, traja chvíľku, a ináč to bolo strašné, ináč nikto. Seká mi to aj tak, ale dá sa to stále hrať, občas to tak odsekne, a vtedy to ide celkom pohodlne, lebo neviem prečo tak seká. Proste niekedy sa to tak zasekne na FPS 6 asi, ale už to ide. Je to trošku silnejšia miestnosť, ja som dokonca hral za kamerou trošku som trénoval. Á, tu je môj... No po... Nezamrazujú ma, neznášam tie zmrazovacie zbrane, lebo oni ma vždy zmrazia a potom čo ja mám robiť? No čo ja mám robiť, neviem. Sa nedá ani hýbať. Ja som si kúpil teda Thundera, je to dobré dielo na diálku, nablízko to ničí aj mňa samého, takže to je dosť blbé. Tak dúfam, že sa mi to nebude stávať, ináč ja neviem nikoho zabiť. Zemer! Ja som strelil do zeme a zabil sa skoro. To je tam... Áno, je tam zas tento mraziaci box. Chod do Lidla mraziť potraviny, ne mňa. Bože, neznášam toto ja. Tých mraziarenských ja neznášam, bo to je do blízka. A je to na hovno, ja som sa nekúpil, lebo to je na hovno. Na čo budem do blízka niekoho zabíjať? Ja chcem pekne do diálky, aha, pozri sa na ňo. Pozri sa na ňo, on chce zomrieť. Prečo mi to teraz seká, keď som v zápase? To je neuveriteľné dačo. To je proste zákon schválnosti, debilnosti, alebo neviem čoho. Proste keď idem do zápasu, tak musím zamrieť. Včera to išlo úplne pohodičke, keď som si hral, a dneska zrazu u Rusákov, na ruskom serveri, tak tam proste musíte rátať so všetkým u Rusákov. Veď viete, poznáte to. No, pomene ko... To je konec, no teraz som sa pripojil, ale teraz si dáme normálnu bitku. Od začiatku 15 minút a pomeň na to, rozbehnú to jak nikdy. A dáme to, toto musíme aspoň na to druhé miesto vyťahnuť. Aj keď toto sú Rusáci, to nebude také ľahké, drahá. To nebude také ľahké vôbec, drahá. Už som ťa dal, z dosily som to dal. Počkaj, on tu iba kempí tuto. Sa tu schová Robokazík, aj so svojím plnofúzom. Legendárnym, vybuchol. Dobre, tak sa mi tu ľúbi. Palmička, ne! Zas to tu seká a ja som zase, čo? Vybuchel. Nevadí, no. Stále mám šancu. Robokazík zase predo mnou. Mr. Šipron. Robko, vybuchneš zase. Dávaj si na seba pozor. Dávaj si... Ježiši, zase tento had. Debilný, sprostý had. Neznášam toho sprostého frízera. Protože frízera by mali zakázať. Ja neznášam to. Možno padajú mi tu veci až z toho. MP3-ky všetky. Poďme to teraz doraziť. Neprevál sa. A bum, rovno takto do skoku som mu dal. Kedy sa už bude počítať... To je frízer. To je pán frízer. A! Dostal si do dela. Had hnusný, neznášam frízerov sprostých. Magorov debilných. A to sú magory. A kto ma dal odzadu? Kazík! Ne, to bol Mr. Špion. Mr. Špion ma zničil jak pána. To sa mi nelúbi, toto vôbec. Počkaj, tu je krabičár. Ináč vy ste mi písali niečo aj o goldboxoch a ja som žiadny goldbox ešte nevidel. Kúkol som nejaké videá a tam sa tak mlátili o tie goldboxy, ja som sa ale smial. Ty čo si? Ty ma chceš zničiť? Áááá, zničím ja teba, ty had Kazík. Kazík iba dostáva. Ježiši Kriste, Mr. Špion. No, BUM! On má epickú power up, epický power up. Ale ja mám shield. Zemri. Nič mi neostalo, ale je po ňom. O to tu ide. Počkaj, teraz nemám životy a je po mne, koľka ty som. Prvý! Ja som prvý! Ježiši Kriste, dobre. Sústredíme sa, toto musíme dať. Ja keď natáčam, tak to treba. Ježiši. OMG, ty hade. Hade, toto je môj divák ináč. To je on, s ktorým práve natáčam.
A je po ňom. Díky, díky. Díky za kill. Má. Dobre, tu dole sú... Aha, tu je. Počkám sa na ňo. A pekne... Kto ma dal? Kto ma to dal odzadu? Nepáči sa mi to, už za chvíľku budem klesať v rebríčku a to nechcem. Hore mi padá nejaký shield, tak sa nepočkáme. Dobre, pekne takto. Toto si zničíme zatiaľ, to je lacný kill, toto je lacný kill. Áno, tu je ďalší, vidíš to? Ďalší. Áno! Ty, ja si idem, bože môj. Čo to má byť, čo to je so mnou dneska? Čo je, ľudze, čo je? Počkaj, tu je nejaký had vzadu, vidíš ho? To je určite robokazík. Ty ma čo... To je ten, čo má lasere, to není dobré. On nabije lasere aj po mne. To sa mi nelúbi, te... Aha, vidíš to. Áno! Ne. Freezer, ty had hnusný. Neznášam tých freezerov. Dobre. Pozor na Mr. Špion, ty budeš trpeť, lebo ide Fifko, pozor za svojim porádnym delom. Dojdu dvaja a tretí zvíťazí, jak minule. Áno! Ty kokos, double kill, ja si dneska idem. Ty, ja som, je vidno, že som trénoval, že je to vidno? Pochváľte ma niekto? No, vytočíme to a teraz pekne zhora ideme. Ne! Ojaj, ide za mnou. Freezer sprostý, bodaj by si zomeral do rána. Bože, si debilný šachovnicári. Ináč farby. Na farby som nemal peniaze, lebo som si všetky minul na vylepšenia. Takže ja som v základnej zelenej farbe. Holiday som nechcel. Šachovnicu som nechcel, lebo nesom žiadny šachista. Ja som normálne, ja nebudem tu šachovať. A je nič také. A ja to budem normálne hrať. Jej, ja som netrafil. Ajaj. No, tak toto som teda poriešil. Zatlieskám si za tento super trik, čo som spravil. Prišiel som práve o jeden kill a už budem tretí. Ježiši. Ja som sa tešil na prvé miesto, ale ešte stále máme 10 minút na to, aby sme si vynahradili tento debilný túto debilnú samovraždu. Úplne zbytočnú, tu niekto ide. Počkáme si na neho. Ja som kripel, slepý kripel. Poď, ešte jedna. Ne, ešte jedna, ten má ten štít, čo, had? Čo, koľko on si pýta? Ja som netrafil, toto som mal trafiť. Bože! Ty hade, toto je ten prvý, čo je teraz. Aha, to je ten freezer had. Však počkaj, ja sa obtočím, už ťa vidím, hade, hnusný. Nerob mi to. Nedostrelíš, čo, ty freezer? Ajaj, laser. On netrafil a bude trpeť! Presne tak som to chcel. Aj ty zomri. Kazík! Robko, nie, nespalujme, plno fus! A zabil som ho, to bola 11 kilov. Ja si idem. Dneska, ojoj, freezer. Nechodcem, ani na to nemyslím. Zdráme! To aj neotáča dielo, ajaj. Dobre, prežili sme. A to je základ tejto hry. To kto do mňa napálil? Kto do mňa napálil takto odzadu škaredo? Konečne normálna hra, kde je viac hráčov, takto si to ja užívam. Takto to ja mám rád. Aha, omg, tu si ty hade. No poď. Poď môj. Nestačilo ti? Poď môj, ešte ti dáme. Koľko ty si pýtaš? Freezer sprosti zasraný. Niekto mi ho zabil. A teraz zabíja aj mňa. Debilný Freezer, bodaj by si zemrel. Ty kokos, on by zaslúžil umrieť. No máme Freezer a do ohňa. Freezer a oheň dokopíš, však ty sa poštvú. Dobre, tento má nabité, ježiš, ten má nabité epické delo. To je Freezer a s epickým delom. Aj, tak to som nemal šancu zdrhnúť, lebo on má nabité to, ten vylepšovák mal. Ináč vidíte, že dole mám 5 tých párov a pol, to som dostal ako darček, za to, že som taký aktívny. Ježiš, Freezer, tam aj nejdem dole. Tam ani dole nejdem. A teraz je moja chvíľa. Teraz je moja chvíľa a už je po ňom. Ty hade, hnusný, sprostý, bodaj by si umrel aj ty, Ježiši! A sme padli na 4. miesto. Zanedbávam to nejak, 11 kilo už mám nejak strašne dlho. Nepáči sa mi to, musíme teraz sa rozbehnúť. Treba sa vyhýbať tomu debilnému Freezerovi. A to nám zaručí víťazstvo. No poď ty. Tento je tuším niekde na popredných pozíciách. To si netratilo. Zemri! Jak to, že nechce umreť? Nechceš umreť, ty had hnusný? Nevyžieraj mi ho! Debili! A ja...
Nemôže aj poraziť už. O, jedna strela stačila, on ma zabijú. A stále mám 11 kg, to nie je normálne. Toto som mal ja vyhrať. Ty kto si? Ty kto si? Neviem kto si, ale zemreš. Ajaj. Ty kokos, to som bol ja? To som nebol ja. To niekto za mnou po ňom páli, to nie je dobré. Počkaj, nameríme si a bum. Nameríme si a čo? A zemreš aj ty? Áno, to bol freezer. A tento ďalší je neaktívny, tak bude trpeť. A tento je aktívny a bude trpeť ešte vácej. Stihol som ho. Freezer sprosti, zapal ho. Bez šance. Máme ďalší kill, ale je to strašne zlé. Pomaly si ideme. Už ma aj OMG Tiskony dobieha. Čo není vôbec dobré, lebo to už ty kokos, keď ma divák predbehne, to bude hamba. Nevidím cez to. Ježiš, tu je ich nasratých zase. No zomri, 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 zomri. Poď aj ty. To som bol ja? Nebol. Ja niekoho som zabil, ale ja. Ježiš, čo som, jak to ja pálim? Ja som kripel, slepý kripel. To som nebol ja. To som zase nebol ja. Ježiš, to čo je? Preč zdráme. Zdráme. Netrafí ma. Aj. 13 kilov. A víťaz má 20, to už som mal mať ja. Ja už som mal teraz 23, len to lamím strašne moc. Ty asi tu zase vykričím hrdlo. No, poď. Ne, ten má oheň, čo? Poď. Zemri, ty hade. A jak som zdrol, tu je tunel. Tu je tunel. To som ani nevedel, to som ešte nebol, to sú bane. Normálne bane. Aj s lampičkami, to som ešte nevidel, takúto skratku. Ježiši, ale kolajničky, pozor na kolajničky. Však tu nikto není. Tu nikto není, to čo je? Tu sa nedá ani... A teraz vylezeme? A surprise, madafaka! Surprise! Zemri! Prečo nechce umreť? Dobre. Ja som si teraz trošku upravím. A ohníček, ohníček, nemáme my radi. Ohníček, nemáme my radi. Ježiši. Idú za mnou. Idú po mne. Ja sa stíham uhnúť. Ja sa stíham uhnúť. Vytočíme to, vytočíme to. Kde sú opravy? Kde sú opravy? Potrebujeme rýchlo opravy. Jej, už ide po mne, už ide po mne. Toto neprežijeme, toto neprežijeme. Aj, som to vedel, že to nedáme. 5 minút dokonca a sme na štvrtom pláce, čo sa mi vôbec nepáči. Tuto niekto umiera, tu niekto umiera, tu skúsme po ňom skočiť. Áno, áno, prežito. A teraz iba tohto dorazíme. Á, paráda, takto treba vyfragovať si všetkých a budú aj killy. Tak sa mi to páči. Dobre, a teraz tento had. Netrafil som ho, ja ktorý som ho netrafil. No len mi ho pekne zablokuj, len mi ho pekne podrž. Toto je freezer, čo? Bodaj by si umrel, ty freezer sprostý. Áno. Áno, tak sa mi to ľúbi. A ty by si mohol zomrieť, čo? Ešte jedna. Nemá životy, čo? By si umrel. Ne, nezabíjam ma. Zabil som niekoho? Nezabil som ani jedného. Ja sa to môžem snažiť, ako koň zase. A zase nič z toho. To je retarda. Tu je nejak veľa. Aj pán Freezer tu je. Rád vás zase vidím, pán Freezer. Skočil som na tank a prevrátil som sa. No to si robíš srandu. A ešte ma zabili. 16 kg to už nedám. 25 je na prvom placi a chýba mi 9 kg a 5 minút. Dobre. Snaď skočím niek dobre. Skočíme dobre. Ešte tohto by som mohol doraziť. Nedorazím ho. Tohto by som mohol doraziť. To je Paloma. No, nerobí to. Pán Freezer! Spredu aj zozadu, on sa tam pripojil nejaký ďalší pán Freezer, to sa mi nepáči. Toto není vôbec dobré. Kúkaj, koľko ich tam je. Koľko ich tam zase je. No aj ty by si mohol umrieť. On ma tu čaká za rohom! Za rohom ma tu počkal beťár jeden, Ježiši Kriste. To sú beťári v tejto rusáci, na ruskom serveri. To sa mi nepáči, ty by si mohol... Aj umereť. Skoč sem. Skoč sem za nami. Ježiši. Aj. Toto není dobre. Toto není vôbec fajné. Toto není fajné, lebo sme zamrazení. A keď sme zamrazení... Musím si kúpiť nejakú farbu na tých mraziarov. Lebo oni sú proste... By mali mraziť svine a ne tanky. Skočíme rovno na tank. Otačame. Poďme ho obtočiť. Aj, to kto ma dal? Kto ma zase zničil odzadu? Peťári jedny. 3 minúty dokonca, už tam píšu po rusky do chatu. Poďme na ňoho. On má ohníček, ale my ho môžeme spáliť odzadu. Že? Ohníček ti nepomôže, chlapče. Zase freezer. Ja z neho porazí, to není už možné. S týmto freezermi sa nedá hrať. S nimi sa nedá hrať, lebo to sa aj keď nabíjajú, tak aj tak im proste nestihnem zdrhnúť, lebo to je strašne zlé.
chcel by som nejaké tie toastovače na tank, aby som sa mohol odmraziť. Pozrieť, ako na ňo skočím teraz. Ježiši, ohníček, ne. Teraz si ma rozobrali z dvoch strán a není šanca. Kúkaj na to, aký som bol dobrý. A už aj Kazík ma dobieha. Robko, to není normálne už. Počkaj, tu si počkáme na freezera. Freezerik. No. Áno, máme tam freezera. Vitalik Turbo. Aj si už zabral, čo? Udržíme štvrté miesto aspoň, lebo najprve si už netrúfam za tie 2 minúty. To by som musel mať fakt, že šťastie, jak nikdy. No, poďme na nich. Dobre, ufragovali sme si ho. O to tu ide v tejto hre, nie? Ježiši. Tu ich teraz je zase na straty. Skúsim ísť odtiaľ to na to. Odtiaľ, dobre, mám jedného. Mám ho? Neviem. 20 kilov. Paráda. Prvé miesto 35, to už není šanca. Ale teraz sa môžeme nasrať dole. Týchto magorov ešte zhora. Zhora som ho dal! No, ľudze, ale toto je... Ježiši, druhý! Ešte pôjde aj tretí, pozri sa na to. Ne, trafil som, nevadí. 21 tam je. Takže iba jedného som zabil, ne dvoch. Som si myslel, že som zabil dvoch. A on som zabil iba jedného. Takže to není vôbec dobré. Tam beží oprava. Aha. Toto je pán Krematorič. A on umrel hneď. A tu je pán Freezer, že? Ne, to není pán Freezer, to je pán Shotgun. Padáme preč. Tu sme na otvorenej plošine, čo sa mi vôbec neľúbi. Tu niekto horí. Tamto horí, zavolajte 150. Áno, 150, presne tak. Nech to opravia. Ježiš, tu zase freezery. Vydáme so skokom a BUM! Nedali sme to, ale teraz by som mohol aj sundať. Áno. Master, korporál, zdravím vás, pán Master. Som nejaký ten korporál. Klobúk dole. Dobre, 24 kg a konečne ďalší rank. Ja sa teším, jak malý. BUM! One shot kill. Aj tohto by sme mohli doraziť. Dorazíme. Nedorazili. Tento mi ho dorazil, had. Tak ja dorazím teba. Teba dorazím. Nedorazil som ho, zase mi ho ukradnú. Či, koľko máš životov, chlapče? Ježiš, ohniček, nemám ťa rád. Nemám ťa rád, ohniček. Nestihel som to. 10 sekúnd do konca. Ustrážime si pekné štvrté miesto. A mal by som dostať aj nejaké kryštály ako bonus, nie? Dúfam v to. Pevne v to verím. Je to tam. Počkáme si ešte na našu bitku. Dáme si ešte jednu bitku, áno, presne tak. V každom parte dve bitky to musí byť, nie? Lebo sa mi to tu strašne páči. Strašne sa mi to tu ľúbi. Áno, nezabíjaj ma tu odzadu zase, ty hade. Zas mi ho vyžrali, všetky mi vyžrali. A ja som zobral tam 0 kilov. Postavíme sa aj tu rozhľad hráčov, tak sa mi to páči. A ľudia, takto vám poviem na začiatok. Teraz je tá informácia, ktorú dostanete za odmenu, že ste tu so mnou počkali celú bitku. Ja som ho chcel zničiť a teraz sa zničím sám, nie? Ne, ty hade. Takže, cez veľkonočné prázdniny, to máte tuším štvrtok a piatok, aj pondelok a utorok, tak niekedy napíšem na Facebook, deň dopredu tam vedieť, že zahráme si s divákmi takúto čatu, neviem, jak sa to volá v tankoch, ale proste čatu. S divákmi si dáme nejaký server a zahráme si spolu. Je to bez Skype, bez všetkoho, iba budete vo videu. Takže lajkujte fanpage, aby ste boli v obraze. Ja vám dám deň dopredu vedieť, ešte vám takto dopredu pekne, aby ste boli pripravení. A aj v ten deň vám pekne poviem, že áno, nahrávam toto. Čo je za kulometníka? Koľko máš životov, chlape? Ale niekto mi ho vyžral, tak za to budeš trpeť. Trp. Joško Mak! Tento... Všetky mi vyžierajú, to není už normálne, konečne, a ja mám nejaký kill. Oh my god, ne! Ty hade, ne! Bože môj, moje hrdlo. Takže dáme spoločnú bitku, ja sa strašne teším. Snad to všetko bude v pohode. Bez toho, aby to sekalo. Takto odzadu si ich ja... Nedám. To jak som sa tu dole... Jak som sa tu dostal dole? No, toto je ale pán... Freezer. A, ja si ho rozoberiem. On je AFK. AFK za čo? AFK sa trestá. Veľmi tvrdo. Presne takto. Takto to mám rád. Takto to ja mám rád. Čo si sa prevalil nebodaj? A ty čo, Ivane? No ty, ale kam sa sereš?
Nič také. Niekto mi ho vyžral zase. Ajajaj, ja mám 4 kily iba. Prvý ma 8, to sa mi vôbec nepáči. Hrdlo mám už zničené, to chcem ešte dneska niečo natáčať. Ja dúfam, že sa všetko nahráva aj s tým mikrofónom, lebo je to stále taký ten môj začiatok s mikrofónmi. A ty sa tu aj poser, nie? Poď, prečo do palmy? Ten tur bol tak načatý. Poď, zomri. Nechcú umrieť ani jeden z nich. Poď! Prečo nechce umrieť? Áno, konečne nejaký ten kill. Konečne nejaký ten killa. I'm a killa. Už to nebol. Stále mám 4, to je strašne slabé. A kde sú tie goldboxy, ma zaujíma? Nikde nie sú. Tohto si dáme odzadu pekne. Si ho takto načneme. A dorazíme, bum. Nechce umrieť zase, zase mi ho vyžere. Bol som to ja, nebol som to ja, nejasne, že som to nebol ja. Toto mal živý štít. Neviem ho trafiť. Ježiš, tento zase kripel s týmto freezerom. 4 kily, ja to neviem dať vôbec. Kripli ste všetci, rozumiete? Ste kripli. Omega za Omega predo mnou. No zdravím ťa. Zdravím ťa, kamaráde. Tak to teda rozoberieme. Čo? To som ja? Ahoj. No, ahoj. To bol môj kill. Zase sprosté palmy. Tak ma neskutočne serú, že to sa nedá. No poďme si takto odzadu ich ničiť. No Mr. Focus, no zameraj sa na mňa, keď si taký Focus. Ty si už načatý, čo? No pán Ohniček. A ty čo? A ty čo, chceš zomrieť tiež? Á, jasné, že chceš zomrieť, si to pýtal. To kto ma zabil? To o jeho vrak som sa zabil? Také to funguje, to som aj nevedel. Bože, ty to... Zas ďalší freezer, kúkaj na ňo. Nesíne sa otočiť a zomre. Skáče tu jak pánko, ale kúkaj sa na to, zemre. To bol môj kill? Parada. A tento čo tu? Pán špion, čo by tu? 7 kilov, to je strašne slabé. Minulú bitku mi to úplne išlo, teraz to lamím. Aha, kto je tu pri mne? No, ahoj! Nech sa to ani nepadne ma zabiť. On ma dal. Ja som sa zabil sám. Pipko self-destruct. Ja nemôžem si to, s týmto delom nemôžem páliť pri hráčoch, lebo sa zabijem. Jež, to mi zobralo kill a mám už iba 6. To je zle. To o čo... Čo je tam? Neviditeľné tanky? Neviditeľné tanky online. To bol one shot. To bol one shot. Toto ty si pán. Jak si ma dal? Dobre. Tu je veľa hráčov. To máme rád. No ale on ma zabije. On ma zabije. On ma zabil. To není možné toto. Bože, tanky online. Je to parádna hra, iba keď sa mi darí, že? Tam dole je štít, ja ho vidím. Mal by som brať tie krabice, áno. Mal by som brať tie krabice, lebo... Inak to nevyhrám. Ty kokos. Áno! Prežili sme to. Jak správni tankery. Sme to ustáli. A prežili. Mr. Špion. Ty čo máš, aký lúč, jak Bulbasaur či Venusaur? Venusaur mal taký... Slnečný lúč. Presne si na to pamätám. Venusaur, použij slnečný lúč. Poď do mňa. Koľko ešte chce? Zdrhaj mi! A nestihol to! Rýchlo opravu. Áno! No a ty čo chceš? Zomrieť nebo daj? Jež, ja som Magor. Ježiši, pán Freezer, ne! Nerobte mi to, pán Freezer. Ne, odzadu takto škaredo. Veľmi škaredí ste ľudia. Takýto na mňa hneď. To sa nerobí takto, akože. To je veľká drzosť medzi tankermi. Ty čo chceš? Ideme napriamo. No, ty vole. On mal power up a ešte lúč. Tak to bolo teda tento zápas. Ježiši, ohniček. To snad ne. Aj, som sa zasekal. Nebí ma. Dáme si živý štít a tento ma upáli zaživa. Upáliš ma zaživa? Ty kokos, to sa nedá hrať. Už, normálne som štvrtý z dola. To sa mi vôbec nepáči, doteraz som bol pekne niekde hore a už som štvrtý z dola. No však to je strašne veľmi zlé. Počkaj, tohto si rozoberame.
Tohto si rozoberáme. Áno, krásne. Dáme si štít. Nezoberáme si štít, on si ho zobral ten had hnusný. A tento gulometník, to není šanca vôbec. To je proste, on má ostrela. Ratatatatatata. Bzum, bzum, breke, keke, jak by povedal Flygun. A to je bez šance. Krása! Vo, zo vzduchu. Pekne som si... Ešte zo vzduchu som si ho zameral. A trafil jak pán. Dobre. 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 To neznášam, tieto zameriavače. To proste, bum, jedna rana aj po mne. Tam ich nejak veľa, tam ich nejak veľa. Aj tu je nejaký. Pán špión, ja idem našej pred od vás. Ježiš, tento glometník by mohol zomreť. Ja teraz sa zabijem sám, lebo toto je samovražedná zbraň. Tipko self-destruct. To bolo, to inak dopadnúť ani nemohlo, lebo proste keď párim pri nejakom hráču, pri nejakom hráčovi, tak ma to zabije. Tento freezer si zaslúži jedine, a to smrť. A tento si zaslúži tiež iba smrť. Double kill. Bože mňa, ja si to hrdlo, ja si to hrdlo zničím. Zomri. Ne. Bože. Bože, ja už nevládzem, ani mám slziami oči. Toto je posledná bitka, 6 minút, ešte vydržím. Ale je to so mnou strašne zle. Umieram tu, ja tu umieram, ľudia, ja tu umieram. To nebol môj kill, čo? Tu sú spalovači, ničiči. Zo všetkých stran ma ničia, to už není normálne. Joj, bože môj. Zas tu nejaký zameriava. Nemám rád týchto zameriavačov. Ty by si mal umreť. Ty by si mal aj rýchlo, veľmi rýchlo umreť. Áno, prestrelka. Som v strede prestrelky, to není šanca. Z troch strelka na vás pália. To nemáte ani najmenšiu šancu. Ježiši, 12 kg, to je veľmi zle, som v strede. To som úplný priemer a ja som nerad priemer. Ja by som bol rád Ježiš, freezer, ty had sprostý. Ty had prostý, jak ťa nemám rád. Ale zabil som ho a pomstil som svoju vlastnú smrť. Ty, tuto sa, tu sú explózie, ty kokos. Jak od Michaela Baya. Poď môj, spalovač hnusný. To je oheň versus hlad. Ne. To sa mi nepáči. 13 kg, strašne veľmi zlé. Je to veľmi zle so mnou. Ako stále mám slabšie dilo, by som povedal. Ja som tu so silnejšími hráčmi, mám taký pocit. To je určite tým, že som tu s silnejšími hráčmi. Inak by som to dával. Ja som také tej teraz silnejšej ligy a to je na mňa veľa. Tu za mnou, ide za mnou, rýchlo mu zrhneme. Dobre, vyklúčkujeme to tu. Ne, to nebolo dobré, on bol mŕtvý. On bol už mŕtvý, dáme si tohto odzadu. Áno! Ďalšie kolečko si dáme. To nás čaká nikto. Nikto? Ježiš, spalovač. Spalovač, idem od teba ďalej. No ale, tak to ako na diaľku ma zničil. Tu ich na pláži veľa, jak keby sa išli kúpať. Ideme za nimi teda sa okúpať, dáme si takú tú party na pláži. Tu zase niečo je. Ja to neznášam. No, tu. A bum! Hnusný spalovač. A to nebol môj kill, toto. Toto bol môj kill. Ale chlapče, zas som sa zabil sám. Ale ideme do s tabulkou ideme hore. 16 kg, to sa mi ľúbi. Kto je to tu? Spalovač. Bodaj by si umeral. Ne, toto je pán gulometník. To bol môj. Ne. Áno! Krása, ešte tohto by sa mohol zničiť. Keď tu takto vytrča. Rýchlo. Áno! Stihol som ho, je tam 19 kg a pokročujeme hore. Posledné 3 minúty, ale teraz ideme proste. Fifko is on fire. Si počkáme takticky a teraz... BUM! Áno! Taktika to je základ. Rýchlo sa vyviečíme. A zdrháme. Presne takto som to chcel. Ne, to už nebola šanca. To už nebola šanca, ale 20 kg to je krásne číslo. Sme šieste poradí, to je lepšia polovička. A pri Rusákoch to je úspech. Lebo Rusáci to sú proste stroje. Ruské stroje. Trbaj zále od neho. Lebo on má ten ohníček. A rýchlo, nestíhaj ma, nestíhaj. Stihol som ho zabiť.
Kde sú opravy? Kde sú tie opravy? Potom rýchlo, nutne potrebujem opravy, lebo ma zabijú. Málo života. Dobre. Tu je to. Ne. To už bolo, to už nebola šanca. Ale chcel som tú krabicu zobrať, tak by sa teraz išla posledné 2 minúty. Ježiši, omg. Omg. Vieš čo, serem na teba. Ty kokos, backflip. Backflip, tak teraz som sa práve pripravil o šancu byť v tej lepšej trojke. Ani medailu nedostanem dneska. Tak to je zlé, ešte ma aj zabili. Aspoň mi to neubralo kill. Dobre. Pán Maris, zdrháme od teba. Zdrháme od teba a rýchlo takto to vykrútime. Aha, to som nestihol. To som nestihol, ale tu by niekto mohol byť. Je tu. Za mnou, za chrbtom ho mám, hada. Za chrbtom mám hada, teraz ma zabije odzadu, už to vidím. Rýchlo strieľaj. Rýchlo strieľaj. Nestihol som ho zabiť, už bol na jednu ranu, ja som to cítil. A nedal som ho ani nič som nestihol. Tuto sú dole hadi. Tu ste hadi. Áno. Ešte tohto by som mohol stihnúť. Nestíham ho, nestíham ho. Ne, ohník. Pán Freezer, ne. Áno, dal som ho. Dal som, ne, nedal som ho. Zabil som sa sám. Ach bože, to sa nepripočítava ako kill, keď sa zabijem sám. To je veľká škoda. Kde je tu načatý? Tento by mohol byť načatý. Tu je zase ľudí, tankov. Jak na party. Ajaj. Teraz zase zabijem sám, už to vidím. Á, bože, to není dobré. Toto není vôbec dobré, posledná minúta a máme veľmi zlé poradie, nepáči sa mi to. Toto sa nevydarilo, ale furt lepšie, ak byť posledný, že? Tak to odtedy si budeme rozoberať. Jedna. Druhá, bum. Teraz je za mnou niekto. Takže zdrháme. Zdrháme rýchlo preč. Lebo kde je veľa ľudí, tam fífko nemôže byť. A zase za mnou niekto. To už není dobré vôbec. Ježiši Kristi, čo sa nastaví. Zabil som dvoch naraz. Teraz ani strieľať nemôžem, lebo sa zabijem. Tu bude zase self-destruct. Aj, som vyletel do vzduchu. 26, aspoň 28 nech dáme. 28 by sa teraz hodilo strašne moc. To by bolo super, keby som tohto teraz zabil. Ne, ešte jedna. Nestihol som, toto není možné. 28 nestihol, za 20 sekúnd, to sa mi nepáči. Tak som chcel vyhrať a tak som to dolamil na konci. To není vôbec dobré, skúsim ešte niečo vymyslieť. Ale tu už asi nestíhame, že? Nikto tu ani není. Tohto nestihneme zabiť, lebo ten ma zabije skorej. Jasná vec, že kúka na to, jak ma ničí. No, je to stredné tabulky, aj omg, Tiskony ma predbehol. Tak to není vôbec dobré. Takže toto by bolo všetko pre dnešný pár tanky online, sa ste boli spokojní, lebo strašne moc ste to chceli vidieť hrať. Takže dáme si to preč sa do garáže, tak do garáže, nechceme. Takže ak sa vám páčilo, dajte like, nech viem, či chcete natočiť ďalší diel. Nezabudnite čakovať tú fanpage, link je v popise. Aha, môžete si kúpiť hammer a shaft za tú novú úroveň. Takže nezabudnite teda lajkovať, písať komentáriky a tak a hlavne tú fanpage sledovať. Cez veľkonočné prázdniny niekedy do obeda by som to chcel natočiť s divákmi. Mňa to strašne baví, aj keď som bol v strede, aj tak ma to bavilo. Je to parádna hra, odporúčam. Takže ďakujem za pozretie, prajem vám pekný deň, ľúčte sa vám, Fifko, čo?